Natočím to. Kde mám ja svoje video, ty vole? Jaké? Hi team. Čo si mi povedal, že mi pošleš? Ty kokos, ja mám čas. Ale teraz už natáčam s videom aj s oným, s kamerou. Normálne tam sa vidím. V rohu. Poď na to vydrbané Ačko. A nestrelej tam po svojich, prosím ťa. Sorry, my friend. No, bitch, bitch. You bitch. Shut up, you please, bitch. shut up. You bitch. Fuck up. Bitch, calm down. Bitch, bitch, bitch. Long fuck salad, nigga. You bitch, nigga. You bitch. You bitch. You bitch. Ma nesprávil. You bitch. Ty kokos, ja ich mutnem všetkých za radom, hej. To daj. Ja toto nebudem počúvať. Odmilo. Ti drbe, hneď som ich vypol. Ne. Aj ja. Počkaj, toho zeleného ešte počujem do piča. Tak. Hulil si ma, dobre? To nie si ty, Al Capone ma huli. Ja počujem toho fialového. Čak si ho mutni ešte raz. Kde sú ty fialového? kokos? Áno, mutni si ho. Kokodon už mal AWPčko? Skade. Koko, ty čo robíš? Mŕtvý sa. Však ale ja som videl, jak si strelal. Ale veď ja som s tebe nekamarátim. No dobre, ale však je tu napísané, že sme kamaráti na Steame. Nepičuj. Ale že friends. Priatelia. Kde si ty chuj? Ty si modrý? Ty si stále modrý si. Oranžový. Oranžová je tvoja riť. Prečo nás stále musí niekto rozjebať? Povedz mi. Neviem. Krásne si to dal. Tam je za bedňou, ty kokot. Veď oni ťa jebli. Jednou som nahitoval. Však to je pekné. Nejak ja teraz ujdem odtiaľ, mi povedz. Ty to bol on. Čo si bol? To bol on, čo som ho nahitoval. Dobre si 5 a 50. Nechcem. Ahoj. Už si myslí. Však buď ticho, ale povedz som prvý stále, hej, 4 zabitia, či one mám? 2 killy. Oni majú pod minus 3. Bude to čo sú za chuj? Neviem. Jak ja potichu počujem všetko, ty kokos. Poď niekam. Však neviem, dade. Ja tam hodím one smoka. Snad som ho tam hodil. Prečo ja musím s noobmi hrať? Ja neviem. Povieš mi, kde si? Nám ide, Saf ma dal dole, na 2 rany. To meet. Ty dvaja. Hovno, traja. To je ten treci, aha. Choj, longa je čistá. Však idem. Ahahahahaha. Kreténi, kreténi, kreténi. Nevedia to hrať. Pozri, kto má hviezdičku krásnu? Daj granáty ešte raz. Kam ideme, Desi? Tam ťa vidím. Poď. Ja mám stále bombu. Ja si počkám na AWPčku. Je tam Avo. Poď preč. Tento má Avo, on zomrie, uvidíš. Jeho zomrie, zober si ho. Lebo ho zabijem. Nie. Dobre, poď, už ho zabil. Ale dole je Avo, keby si chcel.
Není AWPčko. Poď na Bčko, cez shortu. Nie, ja už som na Ačku, jedem na Ačko. Ako je Ačko. Mám tu jedného za VPčkom. Je to nezabijú. Ty kokos, on ho odjebal? To hovorím. A kde je na longe? Ja neviem, kde je. Jak som si na ňo počkal, ej. Čo tiebe, hopa. Ale aké on krásne AWPčko. Joj, nádherné mám. Ja mám ešte krajšie. Ty koksovi, ja som najlepší z celej hry, čo ti drbe? Toto není ani pravda. Aj to nechalo. Hahaha. Hahaha. Si to videl. Hahaha. Oni vidia mňa, ty vole? A teba nevidia. Jaj, debil. Necho tam. Ty vole, však som ho strelil a nezabilo ho? Koľko to odkiaľ? Odkiaľ ma dal? Ja neviem, ja som nevidel. Ty už mŕtvy, či čo si? Veď mňa odjebal, ty kokot, keď uvidíš, jak sa dosereš. Nice. Jak nájsť, keď ťa nepočujú, ty cikoš. Nice. Aj tiež pravda. No vidíš. Drop mi, no môžem mi rozprávať, že drop mi a vypí. Asi si kúpim moju flintu. Na lepočku mám na finte, haha. Čo máš? Na lepočku na flinte. Chceš vidieť? Poď ku mne, Jesi, poď. Ty kúkol? Jesi, pozri, dám si na lepočku, vidíš? Nevidíš? Na lepočku nevidíš? Na tomto, na kukéri mám na lepočku. Nič sa nemáš. Mám. Nemáš. Tak si pozri, na, poď sem. Aha, Vidíš? už vidím. Na, tu máš. Kde si? Za sebou máš flintu. Veď už idem. Dobre, poďme niekam. Debil, vypadne do mňa. Poďme niekam, ty kokos. Kde je bomba? Už. Páči sa. On veď ono to buchne. Ale ty si umar a ja nie. Hopa. No, ja som zabil jedného. Nedal si ani jedného. Jedného som dal, ty dili. Nedal si, ja mám 34 a 3 hviezdičky. Si nadrbaný? A ja mám 2 killy. Mal som jeden. Jaké ma... Aha. Ten, čo to defuzoval, tak toho som dal dole. Piču si dali z toho obidvoch. Nedal. Ale prestaň byť mudrý. Ale dal, dobre, kľud. Nerozprávaj na mňa. To bolo pred seba. Bol tam niekde ten fyzel vydrbaný? Šalka čistá. Kde je? Kde je Tam mid? ide, ty vole, ma dal dole. Ani neviem odkiaľ. Čo to? Chlapče, dneska jak ideme, 4 hviezdy. 15 kilov. Ja som noob, ja som, hacker. Ty si...
Ideme na Bčko? Poďme na Bčko. Ja si dám pivo. No si slopeš? Ja som... Ty prestan po mne strieľať, lebo ubijem ťa. Si ho zabil, ty kokot? Áno. Dobre si zrobil. Stradol po mne. Be clear. Kde sú? City. Fuck, City. Dobre. To dostal hviezdičku peknú, krásnu. Kto ty? Ja už mám 4, neviem čo chceš. Kokos dneska, jak mi ide, hej? Jak mi dneska ide? Môžem čakať, že hejte ma dá dole. Zasuj do mňa. Fuck you, move. Come on. Kde sú? Neviem. Longa. Sniper. Ty vole, nestihol som sa na neho pozrieť. City. Unmutnem si ich. Good job. Teraz nie ešte. Za chvíľku. Kokot, jaké skóre, hej, čo ti drbe? Čo máš? Jaké skóre, fajne. Kde si ty stoploš? Nad tebou. Ja som si zobral kalacha pre istotu. Už ma ide dozadu odjebať, už sa cítim. Kde je? Mid. Mida. Da. Dal si ho? Hej! Ešte dezertíka si kúpim, musím sa s ním naučiť strieľať. Aj dezertíka mám krásneho. Pozri, kde si? Hop, zober si ho. Dezerta. A ty vieš, prečo som si granáty nekúpil? Nevieš mi povedať? Tak tu dezertíček. Kam ideme? Longa. Dobre. Tak nejdem longa. Prečo? Som mŕtvý. Si mám zobrať to AVPčko? Kde je? Počkaj. Kde mám AVPčko? Ty vole, jak ma odjebal. Behind you, yellow, behind you.
No! No fucking way. Skazíš ich do piči. Čo sa tam u vás deje, pišta? Kde ti biješ? On chce zomrieť. Do piče. Sorry guys. Tak si to mala zostať. To sa ti tam tak ľúbi. Môžeš presťahovať. We will make them cry. I'm throwing smoke. I'm throwing a flashbang. Flashbang. I'm throwing a grenade. No, my friend. Planting. Where is your friend? AFK, fuck you, bitch! Shut up, please. Fuck you! Pišta, kde si? Už som tu, počkaj. Ty veď však skoro ťa toto kikli. Raz som ti dal one, kúpil som ti zbraň, odjebali ťa. Áno? Áno. Aj mňa hneď na to, jak som ti kúpil zbraň, ma odjebali. Be safe. Let's go, my friend. Čau. Decoy. Flashbang. I'm throwing a flashbang. Grenade. I'm throwing a grenade. To by sme sa. Grenade. Čo sa? Čo robíš? To robíš. Flashbang. Strieľam zlých hujov. I'm throwing a flashbang. A sa hraj. Flashbang. Be free, clean. Nepočujem, ty hlasnejší, vieš, taký starší. Marce, hraj. Veď ja hrám, čo robíš? Nerob. Throwing a flashbang. Kde sú tí smaradi? Throwing fire. Ale mu... Throwing a flashbang. Tak povedz. No, vidíš, jak sme krásne vyhrali. Áno, krásne. To keď dám druhé kolo, takisto to budem mať 3000 XP a budem Gold Elite. Jasne. Áno, to som zvedavý. Čo to je? Marce, negecaj. Čo to je? Čo bolo? Kto koho, čo chcel vyhodiť? Mama ti odkazuje, že Marcel nekecaj. Ale vidia, nekecam. No. Choď tam, ich ťa zastrelia. Židu. No tak poď za mnou, ja som na bečku. Však ho zabí. Ty kokse, ja som 9 zasebníkov vystreľal.
Mne to čo ide tak potichu? One long camp. Don't scare Oh, man. hey, It's hey, a sorry. pizza. One A-plant. Hej, pýta, ty vieš. To je ako? Áno, presne tak. Povedz. Čo Al Capone, kde si sa naučil tak strieľať? Máte hrať. He? He? E? Áno. Aha. Aha. Не вам не объяснить. Что? Giuseppe. Giuseppe. Pizza italiana. Malý. Povedz. Mhm. Kde si, pišta? О, курва. Bčko! Sú dobré, ale veď kde sú všetci teroristi vyjebaní? B! Veď idem. All B! Už si mŕtvý? Áno, už ma tá štras ma zabil. Prečo ťa zabil? Tá polovicu vystrieľal. A prečo ťa zabil? No by zahodil flash a on to nič nevidel. Strieľaj! Dvere, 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 dvere! Ah. Ah. Už si môžem kúpiť? Zarebák. Čo chceš? Už nič, čo si zobral, čo si hodil na zem. Ty si prečo bereš moje zbranie? Mám ťa streliť do oka? No vyskúšaj ma streliť a ja ťa strelím potom do nosa. Move it, move it. Nenormálny si, hej? Pozri, aké mám Áno. skóre, 73. Ale to je, vieš... Počkáme na flashbang. Si to videl? Jak som dvoch sekol? Nevidel som na bečku. Be clear. Však be clear, lebo všetci sú tu. Chlapče, vidíš to skore? Vidíš to? Nie je fajn normálny. Boh vie, koľko reportov už mám poslaných. Že hacker. Hackeris? Bardzo dobre. Kde ideme? No idem no s tebou na to tvoje bečko, lebo ty si one, noob na bečko. Ty len tam chodíš. To bolo pre teba. Tu máš na. Ty, jak ma rozbili. Go B! Он и тонул. Dvere si po... Za tebou, bože, pišta, kde ty tam šišol? Počkaj sa, každý ma tu otravuje. Miláček, veď to poznáš, čo ti budem stále vyprávať? Green! Halo, Green! Green, go Odpadol som, no, war! odpadol som bradu, no. Green, please! Fucking playing game. Ля-ля-ля. La la la. О, ля-ля-ля. Oh no la la la. Ла-ла. La. Мафака. Shut the fuck up. You shut the fuck up. No. No, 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 Not no. me. Just you. Just Green is Kokot. Yes. Green is Kokot. Kick him please, Kokota. Pišta, ty kde si? Coca-Cola. Ja. Jaká kofula? Neboli tá rytka? Go! Však ja normálne nemám peniaze, hej, ale mám 80 skore, 28 kg. No vidíš. Jaká si ty lama. Čo ti drbe? More to, keď mi nedá 3000 XP, ja už nehrám túto hru nikdy v živote. A idú na longu. Throwing flashbang. Ale ináč vieš, že si lama ako delostrelec. Prečo? Viem, také skóre máš.
Kde sú? Išli longu? Ja neviem, kde som na Už longe. išli longu. Nešli? Ja neviem, že som na longe a nič. Je tu jeden na cityčku, ty Dilino. Ty kokso, poďte shortu. Short, please. Throwing fire. Pišta, kde si, ty kokos? Vy si Na na longe, Ačku. ty Dilino. Ej, please, ej. Však všetci sú na Ačku. Ej, please. Back, ej. No vidíš, a ty si na Ej. longu. Tak som bol na longu, ty Dili, ja som to vravel. Kill him and... Please, kill him, please. And drop me AVP. Tebe AVPčko, tebe. Nerob to, prečo to robíš? Oh, what the fuck, it's B? Aha, on nezomrel. But I stayed here. Čo? Tak bomba bola na Bčku, ty Dilino. Pičovina. Na Tak Ačku on bola... on nezdochol. No a čože nezdochol? Ale však tam ju pokladal, veď som ho strieľal. We're Dobre, wasting time. miláčik. Let's go. Ty myslíš povedať, že prehráme 12-16? Dobre, miláčik. Ty nerob tým nožom, tu nečaruj mi pred očami. Lebo ťa strelím. Môžem. Oni idú, one. Oni idú. Ačko. Longa. Už tu mám jedného na šorte. No. Short, Giuseppe. Go away. Ty vole, ja mám... Bota, ty kokos. A ten... Do piče, nemám AWPčko. Ja to predstavím. Ja to predstavím, tu máme tým jak hovado. Máme tým. Však pozri, aký máme tým. Vidíš toho prvého? Ježišmarja. Však ale hraj, Máš ty nosisko. pišta. Veď ty si posledný skoro. No, tretí si už konečne. Tak čo vypráva, že som Oh, posledný? that's because we haven't Drop me. Blbec. honest destroyer. Čo, destroyer? What? Jo, pichne nožikom. Nepichaj ho. Si normálny? Prečo? Zabadnul zbytočne. No a čo? Poď tu na longu, tu Neboli. ich postrieľame. Poď, ja mám dezerta. To je kokot, čo to tu hodí za granáty on? Tak Hop. utekaj. A Hop. trtrda sa mŕtvy. Yes. Hop, It's B, it's B, it's B. Okay. No ja píte. hop, Hop. hop, Oni išli šortu, stavím sa. hop. Nešli šortu, bečko sú. Už mám kalacha. Áno, spravím ti pukančeky, počkaj chvíľku. Ideš do piče. Ty kokot. Ty Ja kokot. ty Dilino. Veď granátom ma odjebal, čo ti No jebe? puše! Kde máš pukance? Mohol ma granátom zabiť? Hen? Však go... Go away, all, please, team. Boj na Boom, Bčko. suka. Ty kokot, ja mi za večko ti jebe. Tak ideme Ačko, longu Ačko. boj. Come on, baby. Už idú. Už, now. Strieľaj do ňoho. Do koho? Však on, tento tu. Vždy som ho musel ležia zabiť. Dal si ho? Jasné. Grenade out. Laying down smoke. Udi! Veď do piče on tu zavádza kokot. Vypadni. Boha. Čo vám jebe? Veď bomba je tu. Už ide. Tento je jebnutý, on strieľa do stropu len tak. Tu žiadne EVPčko nikto nemal nikdy? Long. Deploying flashbang. Ukáže tam na leci, vypadni. Čisté tečko. Ide šortu.
Veď ide. Long ide. Haha, ten dostal akú palicu, čo tebe nikdy v živote sa mu nesnívalo. AWPčko! Ty debil. Drop me! Drop me! Nah. Lakomi si. Je. A nemáme asi. To si nestiahol? Zabil som ho. Zabil som ho ako profesionál. Longa. Však idem. Throwing flashbang. No však utekaj sa vycikať. Throwing a grenade. Mne netreba. Čo kričíš po mne? Neser ma. Už si ho zabil? Á, ešte jeden je longa. Už One si ho long. Počkaj, veď idem to zavom. Víš, ty sa nezdáš. Bum, bum. Čo si AWPčko nezobral za tebou je? Ja už AWPčko mám, ty diby. Čo ty máš? Kde si? Na piču, máš to nie je AWPčko. Chceš vidieť, jak vyzerá AWPčko? Takto. I'm not cheater. Však ani ja nie som Koko, ešte cheater. jedného ondiem aj nechti, ja tak budem vyhodený. Asi išli všetci bečko. Long, Nie, long! long. Však dobre, Oh, prečo no. tam chodíš sám? Kde je ten oný? My už nemáme Beat bota. me, fuck you! B. Bomb is B. Very nice. Fuck. And kill me. Fuck. Car. Car. Box. Box left. Door box. Také reflexy. Ty kokos. Nice. Good job. Oh. No scope hit, no scope hit. No scope, yeah. O kurwa. Debil. Ty kokos. Ja som včera pozeral jedno video, more bez skopu, one. Ich zabíjal za radom všetkých. Dajaké granáty si dva kúpim, áno. No aj chodil a to aj ja už robím také finty. Čo by si nechcel ešte? Naučím ťa? Let's go, people. Ja už som tebe vyskúšal taký jump hodiť. Nepamätáš? Čo by- Ja som jumpoval. Trrrt. Throwing flashbang. Thank you. B! Tano! Ty vole, trafil som ho. Kde sú? Where? Bomb is spawn. Bomb is on spawn. Ty vole, ja sa bojím. Oh, good Russian. Where? Middle. What's middle? Doors. Oh, good job. I like you. Len 91 skore, čo ti drbe? Píšta, ty hráš za čo? Ja? Ty hráš za čo? Ty hrám za čo? Či hráš dačo? Niečo. Ja nie. Throwing smoke. Si videl, jak som osekol? Žebraka? Nevidel som.
Ja som nič nevidel. Flashbang. One more. Ideš do piče. Jej, Na bečku je. Bez, go. He's Na behind bečku you. je. A má... Here, no? Už má asi AWPčko. Sorry guys. I'm drunk. nice. Oh my god. That is not Ako problem. když mi nepovieš, ty cikoš. Však ale vedia, chlastam pivo, ticho buď. Čo ti mám čo rozprávať glupotiny? Však poď na Ačko, ty fas. Go away, please. Tento sa vrátil? No. Let's move out. No, jeden sa vrátil. Drop me pistolet. Pištol. Laying down A smoke. tu bude AWPčko, pozeraj kokot. Oh, cocktail pistolet. Števko to bolo pre mňa? Nie. Ty retard. Pre neho. Však ale pozri, jak ma odjebal. Zbytočne. No. Ty vole, ten jak vyšupal do mňa na zásobník. Ty puše. kokos, jak ho sekol. Ďalšie náboje. Long. Čo ti drbe, oni sa tu drbu, pozri, jak ich odjebe teraz. Ivan. Bože, tento Orange, strieľa. go back. Tu bude asi 1 000 000 guliek dneska vystrielaných. Long A. One. Nice yellow, ace. He's A. Go away, bomb is E. No, bomb is T-spam. Ja ibe tu je bomb, dobre, okej, sorry my guy. You gay. Nie gay. No gay. Okay, I am gay. Oh my god. Čo potrebuješ? Hovno. Ide, za chvíľu mám koniec. Prídem pozrieť. Kde chceš You pozrieť? Drop me. I'm drunk. Drop me AVP, please. Nick. Double die. I'm Rašu lesba. longu. Jak sa povie lesba po anglicky? Russian. I'm not drunk, Čo? I'm Russian. Lesba po anglicky, jak sa povie? You lesbian? Lesba. Lesba? Throwing flashbang. No idem za vami. Možno ich postrieľame. Kde je ten kokot? Na bečku? Flashbang. Chlapci, vy ste ma tu samého... Ty kokot, tento retard, jak hodil ten flash? Pekne, že? Bčko. Však idem. A my ich strieľame do teroristov či do policajtov? Bo tu mi nejaký policajt uteka. Štiebe? Ty kokos. Čo sa nedal skôr? Ideš proti najlepšiemu kamarátovi, no. Jeden je tunelý. Oh my god, ty kokos, my sme to normálne prehrali, hej, čo ti drbe? Paráda. Že úplne, že super. Že noob, pozri. Noob, stop it, noob. What noob? Al Capone. Let's go, people. Yellow is noob. Deploying decoy. Yellow club. Shut up, please. Čo je yellow? Ticho buď. Throwing flashbang. Ticho buď. Kde sú? Na longe ty cikáč. Hey, nigga. Hey, nigga. Dvaja shorta. Too short. A sme pič. Short at pit, hey, go. Nice. Oh my god, green. Green, you noob. Open your eyes. No matter, open your eyes, man. Ty kokot. I'm not drunk, bitch. Si jebnutý. Povedz, že je gay. It is gay. Ježišmária, takto nás dojebať. 420 XP som dostal, ty kokot?
Dobre, ja idem fajčiť, lebo ako z tohto mi je... A 97 skore, to si musím odfotiť. Čo ti drbe? 36 kg mám? A pozri, ešte sa mi aj internet dojebal. Idem aj ja fajčiť. Čo máš? Zase bol internet? Connection lost. Jeden? 780 koní. Na čo, na Honde? Nie, na tomto. Ty sa